Nitra to teraz skúšala väčšie vzdialenosti. Andrew Huttého, dobrá práca, ktorou dopomohol k tomu, že kedy úspešný nebol Regla! Nitry. Na seba Jefferson, ale úspešný nebol. Nitra snaží veľmi rýchlo dostať na superovú polovicu Šívkov. Pokus za 3 body! A zobral si loptu pre seba. Krásna prihrávka medzi hráčov. Jones teraz sa baví basketbalom, kopec priestoru pre Boleka, ale krátky pokus, ale Ragland dom pálení. Prihrávka na stretch, čítali Ragland, 2 proti 1, Ragland si to. Chcete mega prihnávať. Kročujeme ďalej, 44-42. Nitra, krásne dve prihrávky stredom, Ragland. Toho je ťažko odstaviť od lopty. Úspešné. Číslo 1. Úspešný. Sústredený od domáceho hráča. A zapánaný duel. Bailey. Horvát. Zrýchluje lopta nekončí v koši. Predsa len nakoniec áno. Hráča Nitry poslal ho na letecké dni okolo koša. Raglandov pokus za 3 body! Nebudeš si veľa detiť svojím náskôr Horvát. Si Ragland a Bolek pod košom na dosah stovku. Toto dueli. Jones našiel Raglanda.